Vítame vás pri našom takom oddychovom videu. Monster High. Je to tiež s monsterkami. A konečne sme prvý raz, ako sme sľubovali, vonku. Tak, lebo moja monsterka má tohle nudle. Je to Lebo- sádra, takže je trošku ošpinená. Je hradlo. Dobre, môžeme začať. Dius, to je taká romantika. Máš pravdu, Clio. Ja, ty si mi hapal. Kto tu hapa? Hapal? Ty mi tu hapávaš, moje zlatko malinké. Nepreháňaj. Ale si moje zlatko furt. Dúfam, že ti zase nebude nadávať oco. Nebude, neboj sa. To je romantička. Gulky, konečne je zima! Aby sa z toho tešila určite najviac. Práve, že som sa najmenej tešila. Prečo? Au. Nemôžem postaviť. Au, ty Gulky. Oni spadli. Au. Operetá si celá. Jau, neviem. Au. To bolí, památ. Nevadí, vysušite sa na radiátore. Hej, na radiátore, fuj. Je náhodou monster v škole? Ty si trúba. O, moja kabelka. Franky, že mi ju podáš? Áno, hneď, len keď dostávam toho snehujaka. Dovtedy už sa mi rozmočí, to tam môžem ísť aj sama. Však si tam urob kopec. A ten kopec ti ho Dobre, tak ti ju podám. Ďakujem. Nech sa páči. Ďakujem, a ja by som urobila aj krajšieho snehuliaka. Ja to nemôžem, že nie som zimná. Kto chce, aby ten snehuliak ožil? Franky, radšej to ani neskúšaj. Keď nie je zima, v Skeriži je menšia zima. Ja viem. Už teraz kódim, že ja sa opovážim skočiť. Juhu! Skoč! Clauden, skoč! Mám? Skoč! Áno, skoč! Jauaj. Je to tu mäkké. A studené. Jaj, Clauden, vyzeráš ako Ježibaba. viem. Tak, už je to lepšie. Tak poď za nami. Ale som studená jak trúba. Trúba je teplá. Viem, ja som si odrazila. Romantika. Nie je zima, Jill. Vydrží ešte chvíľku s gulkami, nie? Hádam, hej. Ja neviem. Už sa teším domov. Do vody. Ty do sladkej, ja do slanej. No tak aj ja sa tam teším. Dios. Ja si sadnem. Musím si upraviť hlavu. Clio, Ďakujem. poď mi ešte dať boštek. Počkaj, ja si takto sadnem a niečo ti pošuškám. Už ma to prestáva baviť, to ich boskávanie. Ani ma to nikdy nebavilo. Pravá láska. Chápeš to? Zima. Tak chod domov. Že domov, do školy. Áno, chápeme ťa, Gulia. My vieme, že ti je zima, ale ty si straš zombie. Tebe sa nič nestane. Au, aj. Ty si mačka. Viem, preto nemám rada sneh. Viete o tom, že ma pristorali? Torali? Dúfam, že nie v tejto zime. No isto nepríde, ako sa nám vyhražala. Franky,
Franky, že mi podáš tú kabelku? Už som ti ju podala, no nemá, ja sa to nemôžem, že ti furt padá. Tu máš. Aha, tu sú nejaké lyžiarske brýle. Kvôli tomu som bola taká smutná, že som si ich zabudla. A nakoniec sú tu. Mne spadol snehuliak. Spadol mi snehuliak. Počkaj, hneď ti ho opravím. Na, zatiaľ si poližuj. Ale ja nemám lyže. Nevadí. Au. Ebi, nič sa ti nestalo? Bože, tak to je iba sneh. A ja som pre sneh ako stvorená. Ale spadla si na hlavu. Nevá, tak je to meké. A mne to nevá. Takže ja som toho. Takže môžem aj ja spadnúť na hlavu, super! Au. Mňa to bolelo, lebo tu je kamienok. Asi si fakt pôjdem zaližovať. Ebi, veď si mokrá. Nevadí. Máte čokoládky. Však som zimná. Komu to vadí? Neviem. A čo ty, Katrin? No, nie je furt zima. Tu máš, Franky. Tak ďalší diel zase v ďalšej Ďalšej časti. No. A zatiaľ ahoj.